Oci? K detkovi kapustu? Teraz? No, dobre, ja som aj stočiť s Marcelom, ale dobre, pôjdem. Dobre. Čauko. Počkaj chvíľku. No. Ja som ťa videl v autobuse. A ja som zaspal a mne sa sníval jeden sen. Veľmi zvláštny sen. A keď som sa zobudil, tak som ťa tam uvidel v tom autobuse. A ten sen bol veľmi zvláštny. Veľmi prekvapivý. Ja viem, že to teraz možno znie hlúpo a prepáč mi to, ale sa nepoznáme, ale niečo mi hovorí, že by som ťa možno že mal bližšie spoznať, ak ti to teda nevadí. Neviem, ako to berieš ty, ale ja viem, no videli sme sa prvý raz v tom buse a tak, ale mne sa zdalo, že sa ti aj páčim a no ja viem, to je, sorry, ja nerobím takúto vec každý deň, takže neviem, čo ti mám povedať, ale